možno niektorí mladí tú svadbu uprednostňujú a niektorí zase, že žijú tak povediac na divoko, voľno, vo vzťahu, vo dvojici. Čo si o to myslíte vy? No, tak každý ako chce. My máme svadbu za sebou a chceli sme aj teda, ako nechcel som len tak žiť. Ale keď to niekomu vyhovuje dneska aj po finančnej stránke, to asi viac menej robia, že keď sú v jednej domácnosti a akože cudzí, keď to zoberú, že aj tak sa asi sa musia pretlkať ľudia všeliako. Čiže keby bola šanca znovu sa oženiť, oženili by ste sa? Nie, už mi stačí. Už stačí, raz stačí, to je. Čo je podľa vás teda lepšie, mať veľkú svadbu v kruhu rodiny, blízke, alebo takú menšiu, možno takú komornejšiu? Ozaj maličku kruhu rodiny len, no. A chvála Bohu, do dneska to vyšlo. No, 40 rokov bude na jeseň, takže dobre. Gratulujeme. Ďakujem pekne. Dnes je taký trend, že väčšina mladých ľudí volí pred sobášom taký ten život vo dvojici, možno tak nadivoko to niekto tomu hovorí. Čo si o tom myslíte vy? Čo je podľa vás lepšie? No, sestra sa mi ide teraz vydávať na budúci týždeň. Takže keď chce niekto byť s niekým, to je jedno, či má papier, či je ženatý, vydatý, to je úplne jedno. Proste to je papier. A keď chcem byť s niekým, tak s ním budem aj bez toho papiera. Takže ten papier to je iba dodatok, kto si na tom potrebí. Ja by som si na to nepotrebil. Jasne. Takže svadba nie je nejaká priorita vo vašom živote? Tak svadba nie, ale keď som s priateľkou a chcem byť s ňou, tak budem napriek tomu, či je papier alebo svadba, že by bola. Alebo... Ja si na to nepotrebím. Jasne. A keď už by k tej svadbe došlo, teda že sa plánuje, aká je podľa vás lepšia? Taká veľká alebo nejaká skôr menšia v kruhu iba rodiny? Tak svadbu som ešte nemal. Ako by ste teda chceli? Spýtajme sa takto. Nejakú veľkú, alebo naozaj len takú? By chcela priateľka, aby sme sa prispôsobili. Takže tak, ale tak malú ľudí zase nie a zase veľa tiež nie, tak medzi. Zlatá stredná cesta. 50-60 ľudí akurát. A čo sa týka financie, takej svadby predsa nie je to asi lacná záležitosť. Myslíte si, že by to mali financovať rodičia, alebo teda tí mladí by si mali našetriť? Tak v tomto prípade to tak pol na pol. Ale tak určite aj rodičia dajú väčšiu čiastku a už súrodenci alebo rodina sa poskladá. Ale tak určite aj sestra do toho vrazila dosť, takže tak. Čo? Tak 20 000 akurát do svadby. V súčasnosti je taký trend, že veľa mladých ľudí volí pred sobášom taký ten život na divoko, ako sa tomu hovorí. Čo si o to myslíte vy? Už neviem, no my sme boli zvyknutí inak, viete, ešte keď sme my boli mladí a keď bývali sobáše, tak sme to boli tak iní, no teraz je to už celkom iné zase, už je to také modernejšie, už mladí zase ináč rozmýšľajú. Je to podľa vás správne, že tie svadby možno idú tak do úzadia a oni chcú žiť bez toho papiera? Ja neviem, no možno, že majú menej problémov, keď nemajú papiere, keď sa aj rozvádzajú alebo také niečo, ja neviem, ale... Teraz každý povie, že na čo sa máme brať za to, aby sme mali papier. Voľa kedy to bolo inak, no. Voľa kedy by sme neboli mohli takto žiť, že len tak žijeme a bez všetkého. Neviem, no. Neviem, čo vám mám ešte. A tie svadby, čo si myslíte, je lepšie mať takú väčšiu svadbu, alebo len takú malinkú v kruhu rodiny, alebo naozaj tie tradície by sa mali aj pri tej svadbe zachovávať, že teda naozaj veľká oslava? Ja neviem, keď v tejto dnešnej dobe veľké svadby robiť, kto má na to, tak robí aj veľké svadby, a kto nemá, tak si len v menšom kruhu ako rodinom si robieva. Ja som teraz tiež pred týždňom bola iba na takej svadbe, čo sme mali ozaj len takých najbližších. Tiež len taká menšia svadba, nie taká, že 70 hostí. Také, no každý nemá aj na to finančne, viete, ako to... Ťažko je to teraz. Viete, aj to tie financie sú tiež asi teda dosť veľkým problémom. Mali by to financovať rodičia, alebo je to čisto záležitosť tých budúcich manželov? Ako, čo si myslíte vy? Aký je váš názor? A keď tí mladí na to nemajú, alebo ešte nemajú aj nadobudnuté také peniaze ešte, alebo aj ak ešte aj nerobia, tak čo si to tí mladí? Musia to len tí rodičia. Takže mali by im pomôcť teda trošku? Mali, no tak... My sme tiež mali teraz neveľkú svadbu a pomohli sme mladým, ako sme mohli, no tak čo.
Dnes je taký trend, že väčšina mladých sa radšej nezosobášia a žijú tak povediac spolu. Na divoku tomu niektorí hovoria. Čo si to myslíte vy? Čo je podľa vás lepšie? Neviem, tak záleží. Ako kto, no. Mne to je jedno v podstate, keď sa majú dvaja ľuby, tak to jedno, nemusí to byť na papieri. A váš je aký prípad, keď sa môžem spýtať? Ja slobodná. To nie je moje dieťa, to je moje sestry. Slobodná, bezdetná, ale mám priateľa. A plánujete aj svadbu niekedy v budúcnosti možno? V budúcnosti áno, ale nejako netlačíme na to. Takže tak, aj keby deti boli, tak nemusí byť svadba podľa mňa. Není to nejako striktne dané, ako to bývalo. A keď už tie svadby sa naplánujú, bude to nejaká klasická, lebo aj väčšina ľudí sa teraz zoberie napríklad na úrade a neriešia tú celú parádu okolo toho? Tak ja by som chcela v kostole, ale tak záleží na cirkev teraz skôr, keď nie je ani birmovka, ani príjmanie, ani nič, tak nechcú veľmi a potom... Mnoho ľudí rieši aj tie financie, ale tak zase možno, že to je otázka na rodičov aj z tých darov, že... Tak ja by som nechcela od rodičov akože nejako ťahať, sami si to potiahnuť. Takže tak. Čiže keď svadba, mladí ľudia, pekne našetriť si to všetko a... Presne, nie ťahať od rodičov. Takže tak. Dnes je taký trend, že veľa mladých ľudí uprednosti radšej pred sobášom tak život vo dvojici na voľno. Čo si o tom myslíte vy? Tak ako povedala priateľka, je to len papier. Keď máš niekoho rád, tak na to papier netreba. Asi toľko. A neplánujete svadbu niekedy v budúcnosti? Ak Boh dá, tak uvidíme, čo sa stane. Ako by ste chceli svadbu? Nejakú veľkú, alebo skôr takú komornú v užšom kruhu rodiny, možno iba na úrade? Taká blízka rodina iba, to stačí. A takže financie nerobia problém v tomto prípade. Myslíte, že si to majú naplánovať všetko mladí zaplatiť, alebo je to lepšie, keď rodičia niečím prispejú? Tak je to ich svadba mladých, tak mali by si to oni zabezpečiť. Mnoho mladých má teraz taký trend, že uprednostia pred sobášom taký ten život voľný. Môžeme povedať, že aj na divoko. Čo si o to myslíte vy? Ťažká otázka. Hlavné tradície by sa mali asi dodržiavať. My sme tie za to, aj keď je to vzhľadom na to, že je medzi nami trošku taký väčší vekový rozdiel. Takže počkáme, kým sa spraví nejaký ten prvý stupeň vysokej školy a určite sa do toho pustíme tak, ako sa má. A čo, partnerka, priateľka? No ja už by som aj tú svadbu prijala, takže ja už len čakám, kedy si dokončím bakalára a pustíme sa do toho. Takže vaša predstava o svadbe je taká, že už poriadna veľká v kruhu rodiny alebo len taká úradná záležitosť? Určite veľká v kruhu rodiny a priateľov. Určite. Ja súhlasím tiež. A ako je to s financiami? Myslíte si, že teda mali by rodičia prispieť, alebo je to otázka tých mladých, že keď už teda robia svadbu, mali by si ju financovať? Tak, je to akože tak, pokiaľ budú chcieť, tak sa nebude im samozrejme brániť a keď je to tak, tak nebudeme samozrejme na nich odkazaní, takže. Neviem sa ja vyjadriť k tejto otázke. Takže asi súhlasíte s priateľom. No hej, súhlasím. Dnes je taký trend, že väčšina mladých ľudí uprednostňuje pred sobášom taký ten voľný život. Niekto tomu hovorí na divoko. Čo si o to myslíte vy? Ja si myslím, že je to aj dobré. Ľudia sa majú spoznať po každej stránke, aby potom, keď sú svoji, neprišli na niečo, čo mohli zistiť predtým. A keď už sa rozhodnú o svadbe, čo si myslíte, že čo je pre vás také, tá tradičná veľká svadba s rodinou alebo len taká úradná záležitosť? Hovorí sa, že svadba je občas iba papier. Podstatné je tí ľudia, ktorí sa tam zídu, aby sa cítili príjemne a prijali si všetko dobré. Dneska je taký trend, že mladí ľudia uprednostňujú miesto tej tradičnej svadby taký ten život vo dvojici na divoko. Čo si o to myslíte vy ako mladý človek? No tak väčšinou teraz je taká doba, že sa mladí zoberú a po chvíľke sa rozídu. Takže ja takže len žiť s priateľkou. Ani brať sa nechcem. No, to je len na papieri. Takže ja ten papier nepotrebujem. Takže svadba asi nepripadá do úvahy, ani plány, nič také? Nie, jedine som povedal deň pred smrťou, inak zomierem s úsmevom na tvári. A keď už tá svadba, keby ste si vedeli predstaviť takú tradičnú, veľkú, alebo len niečo také komorné v kruhu rodiny? V kruhu rodiny a v prírode, keď už tak. Takže to by bola netradičná svadba, nie možno v kostole, ale v prírode? Áno, lebo prírodu mám najradšej. Tam sa odreagujem. Tam prichádzam na inakšie myšlienky. Aj keď som nahnevaný, tak idem do prírody sa ukludniť.